nosíme fejkové rebeny? Skvelá otázka, synovec. Šaféruješ, ako keby si ho podplýval. Ideš piču tam vzadu. Yo, toto si spievam, keď idem ulicou. A ja som len pokorný zberateľ ocele. Ryžoberok pojemaný. Ale dozo mne. Čo ťa donútilo sa pridať do našej osady? Nepovedal by som, že som sa pridal. Len od vás budem žmýkať peniaze, dokým mi nepríjete zbytočný. Že jako? Čo je? Je úchyl, či čo? Nie, len z východu. Rudo, povedz mi všetko, čo vieš o Luníku 9 hneď teraz. Že čo? Tiebe? Idz do Rici. Aké veci si zvykli jesť? Normálka. Guľaš, potkany. Tak som sa ho opýtal, ako ho mám poslať a povedal: Haló, však žoltyho. A toho citujem. Tak dobre. Lokin ľudia. Tu sme ďaleko od mesta, takže sa nemusíš bať bezkáčov. Som si istý, že tam nájdeš pár vecí na zber. A neumierajte, na peroku. Jediný, kto tu nezumrie, sú tí čierni špinaví kokoti. Určite tu nikto nebude. OK, tak to ti neviem. Oh hej, to je pani Perinbaba. Navalte nám toho cigána a nezničíme vám vašu osadu. Dobre, ženská? Prečo si myslíte, že som žena? Sajk! Vedela som, že ste tupí, ale piči. Ale no, tak to bolo všetko? Netrebalo mi ani len... Hej, bráško. Nemáš drobné narožky? Si v poriadku? Hej, Bro, rozrieval si to decko. Sme v piči. Nemôžeme jej dovoliť. Totálne jej zajebalo. Fuj, ty koko, to smrdí. Kurva. Jau, koho je táto čaja? Na zdravie, na šťastie. Bro, jebe ti. Hej, kamoš. Ako sa máš, Rudo? Aha, drž už hubu. Gita! Poď sem moja, hej! Aha. Jaké Bigaj sem! Niekedy musíš s tými potvorami aj súcitiť. Tak sme tým cigánom odjebali celý blok. Som v poriadku. Musíme ostať v Čile a všetko bude v poho. Žerio. Čo to kurva je?